Pekný deň, ja som veľmi rada, že mám dnes pred kamerou Zuzku. Ahoj Zuzka. Ahoj. Moje jméno je Katarína Špíš-Velčovská, jsem zakladatelkou Slovenskej a Českej školy bez hraníc vo Frankfurte nad Mohanom. Zuzka teda absolvovala poloročnú stáž v našom C-centre. C-centrum, to je zriaďovateľ, ako sa to vôbec povie po slovensky, ani neviem. To neviem ani ja, akože našla som slovo konateľ, ale... Konateľ. No jednoducho stojí za vznikom týchto škôl. Tak. A Zuzka tu práve bola na poloročnej Erasmus stáži a ja by som sa ťa prvýkrát chcela spýtať na to, keď si odchádzala do zahraničí. Aké boli tvoje predstavy a či sa ti tu naplnili? Ako si to vnímala? Tak mala som samozrejme aj strach v prvom rade, pretože som šla ďaleko od domu a bolo to pre mňa úplná nová skúsenosť, keďže som nikdy nebola v zahraničí takto na takýto dlhší čas. A tešila som sa na to, že to bude ako praktická stáž, pretože to som si aj tak vybrala, že chcela som sa skôr venovať nejakým praktickým činnostiam a deťom a tráviť viac času akoby s deťmi a vyskúšať si v praxi tie svoje už nadobudnuté znalosti. A takže toto boli moje očakávania, teda, že sa budem môcť tomuto venovať a som veľmi spokojná, ako to vlastne nakoniec dopadlo. To som veľmi rada, lebo koľko razy je predstava, že ozaj prídem do školy a budem tam iba učiť a čo budem robiť tie ostatné dni? To sa tam budem nudiť, alebo naplnili sa tie ostatné dni a keď tak čím u teba? Áno, jednoznačne sa naplnili a tiež to som práve nečakala, nevedela som práve, čo všetko sa tu bude diať, ale vlastne milo ma to prekvapilo v tom, že tu bola naozaj akoby veľmi rôznorodá ponuka tých činností, ktoré sme tu robili. Mňa osobne celkom chytilo strih videí, čo som sa naučila robiť v novom takom programe, v ktorom som sa už predtým dávnejšie chcela naučiť a teraz sa mi vlastne naskytla tá príležitosť. Alebo potom aj natáčali sme videá s dievčatami, s tým sme mali veľkú zábavu s ostatnými stážistkami. Celková starostlivosť o priestory, aj malovanie, nakoniec sme sa pri tom celkom zabavili pri malovaní stien. Takže akože veľmi, veľmi široký záber by som povedala, že sme mali aj nejaké sociálne siete, som si ich mohla vyskúšať, to bolo tiež pre mňa zaujímavé. Takže vlastne, a ešte účtovníctvo nemôžem zabudnúť, to bolo to náročné, akože nevedela som vôbec, do čoho idem, ale nakoniec podľa mňa to išlo pomerne úspešne a bola som celkom spokojná s tým, že sme to zvládli spoločne, takže to bolo fajn. Je treba povedať, že ty si tu bola s turnusom, kedy ste boli 4, to sme mali najviac študentiek vlastne, ktoré k nám do školy prišli, takže ste to mali aj obohatené tu o to a u teba možno malinko to bolo ešte troška zložitejšie, pretože ty si musela striedať aj medzi češtinou, medzi slovenčinou a boli u toho aj výzvy, ako robiť napríklad predajky, čo je predajná stránka, keď sa robí mimoškolské aktivity, ako voliť slova, akým spôsobom zostaviť toto, že tam bola akoby veľmi veľa vecí, ktoré asi možno bolo aj pre teba nové. Ty si sa podielala aj na mimoškolských aktivitách, ako nocovanie napríklad alebo tvorenie. Prekvapilo ťa na tejto práci niečo práve ohľadom toho, že to boli viacjazyčné deti? Boli tam akési očakávania z tvojej strany alebo niečo, čo by si vypíchla, tak to som nevedela a to ma prekvapilo a ďalej? V prvom rade ma prekvapilo, že sa mi celkom úspešne darilo komunikovať s nimi v češtine a bolo to pre mňa tiež výzva, ale nakoniec ma to aj dosť bavilo a tie deti sú akoby vďačnými príjimateľmi, že tiež nevedia úplne, keď spravím chybu, tak je to vlastne v pohode, alebo sa na tom spoločne zasmejeme. A aj ma prekvapilo to, že niektoré deti naozaj akoby rozumejú, ale reagujú napríklad v nemčine, čo už je zložitejšie, keďže ja teda príliš po nemecky neviem, ale príde mi celkom fascinujúce vidieť, že vlastne akoby dokážu rozumieť, ale zároveň ešte nemajú tú aktívnu reč tak vyvinutú a vlastne reagujú v tej nemčine. A tá práca, ale musím povedať, že nebola príliš zložitejšia než s deťmi vlastne, ako by som robila doma, že nebolo to o toľko nejaké
náročnejšie, že dalo sa dorozumieť a vlastne áno, bolo to ale zaujímavé vidieť, že trošku inak im predsa len fungujú tie mozgy. Ty si mala príležitosť vlastne pracovať s deťmi ako predškolského veku, tak aj školského veku a vystriedala si spoluprácu s niekoľko učiteľmi. Aj vnímala si napríklad, čo sa týka toho kolektívu, tých ľudí, ktorí tvoria vlastne českú aj slovenskú školu, niečo, čo ti pomohlo? Áno, určite. Veľmi sa mi páčilo, jak všetci boli naozaj ochotní akoby poradiť, pomôcť, podporiť ma, najmä teda moji učitelia, ktorí ma sprevádzali v tých predškolských triedách, tak myslím si, že to bola veľmi úspešná spolupráca a aj v takom ľudskom faktore to bolo super, že tí učitelia sa vždy popýtali na nás, poradili nám, kam ísť na výlet a celkovo aj taký ten mimoškolský život, že aj sme tu mali nejaké posedenia v škole s nimi a toto sa mi akoby páči na tej škole, že je to také komunitné, že vlastne tu aj človek nadviaže nejaké vzťahy s tými učiteľmi a s niektorými aj rodičmi, takže vlastne je to v tomto ma to milo tiež prekvapilo a potešilo, že sme mali takúto príležitosť a tiež sa veľa od nich aj naučiť v tom, že vlastne nám poradia, ako si chystá tú výuku a vlastne vidíme, ako s tými deťmi robia a je to naozaj zaujímavé. Ako ja vždy hovorím, že je pekné akoby pozerať pod prsty tým ľuďom vlastne a z toho sa aj učí vlastne na tých príkladoch. Posledná otázka. Keby sa na nás niekto pozeral, kto zvažuje, či vôbec ísť do zahraničí, lebo je mladý, ešte nikdy nebol od rodiny preč. A čo by si mu povedala a prečo by si odporúčala práve Frankfurt? Ja by som určite povedala, že nech určite idem do zahraničia. Ja som teda síce šla študovať z domoviny z Bratislavy do Česka, ale tiež som bola každý víkend doma, takže tiež úplne som nemala pred touto skúsenosťou takú skúsenosť, že by som naozaj bola tak dlho od mojej rodiny a považovala som to za veľkú výzvu, ale myslím si, že som to akoby dobre zvládla a je to super skúsenosť. Je to naozaj, človek sa na tom veľa naučí a dá mu to veľa príležitostí akoby rásť v živote, takže toto by som určite odporúčala. A prečo práve Frankfurt? Je to také veľmi multikultúrne, také úplne multikultúrne prostredie a povedala by som, že v tom je to fajn, že človek sa tu stretne úplne vlastne s ľuďmi z celého sveta akoby a tým pádom a tiež nemusí chodiť ďaleko, aby šiel aj do iných krajín. Musím spomenúť naše super výlety do Amsterdamu, do Luxemburgu, do Štrasburgu, takže akože je to tu také dobré centrum, by som povedala, akoby aj pre cestovanie po Európe. Takže to. A na českú školu tuto vo Frankfurte alebo v Cepelnheime by som tiež šla už len kvôli tej komunite, kvôli tým učiteľom aj rodičom, kvôli tomu, akých super ľudí to môže človek stretnúť a tiež kvôli tomu, jak môže robiť s deťmi. To som veľmi rada, ja ti veľmi ďakujem. Želám ti do tvojho života všetko dobré po tej profesnej, ale aj tej osobnej stránke, aby sa ti darilo, aby si aj v budúcnosti bola obklopená milými ľuďmi. A keby niekto mal záujem pre nás, pre naše C-centrum pracovať, tak môžete poslať svoje podklady na e-mail office@škola-rhein-main.de. Príde to ku mne vlastne na môj stôl a pozriem sa na to veľmi rada. Ako ste možno poznali, tak nie som Slovenka, nevyrastala som nikdy na Slovensku, ale myslím si, že to je možno aj dobrý príklad v tom ohľadu, že keď je do zahraničí, tak dôležité nemať obavu z toho hovoriť. A ono časom vlastne, alebo ako sa to povie, teraz ani neviem, ale časom už sa dostanete na určitú úroveň, kedy to môžete začať pekne komunikovať a navyše vlastne v tej multilingválnej komunike ľudí v zahraničí, tak je to veľké plus. Takže určite sa toho nemusíte báť, to je aj ten dôvod. Zuzka, ja ti veľmi ďakujem. Maj sa krásne a všetkým ostatným mávame z Frankfurtu. Ahoj. Ahojte, majte sa, ďakujem. Tiež, ďakujem.